Tvoja boxerská kariéra je minulosť. Aj život mimo ringu vie priniesť horké chvíle. Máš problémy, potrebuješ prachy. Ale on si vie horkosť vychutnať. Dal som ti prvú šancu a teraz som ochotný dať ti aj druhú. Naposledy som zápas podcenil a ten chlap mal obyčajné šťastie. Nechce len vyhrať, chce ťa ponížiť. Užívaj si všetky horké súboje a víťazstvá boxerskej legendy. Jednu vec by som od teba chcela. Takú. Vyhraj. Film týždňa Rocky 2. Vo štvrtok o 20:30 na Dajto.